Vítajte, nachádzame sa v obci Šalgovce. Za mnou sa práve nachádza krásny rodinný dom. Ak zamýšľate zakúpiť nejakú naozaj peknú chalupu v Topočianskom kraji, tak máte unikátnu možnosť si pozrieť tento nádherný rodinný dom. Jeho veľká výhoda je veľký pozemok, ktorý má viac ako 20 árov. Plocha domu je asi 80 m². Nejakú dobu tu býval botaník, takže záhrada je plná naozaj exotických rastlín. Celá obec Šalgovce je vybavená, je tu pekný obecný úrad, základná škola, neďaleko je tu obchod, je to kúsok do Hlohovca, do Topolčian a dokonca Piešťany sú tu asi 18 km. Ak vás táto ponuka, čo je len trošku zaujala, určite ma kontaktujte a teším sa na vás, že si to spolu prejdeme osobne.